Keď komunikujeme s LLM, ChatGPT, Cloud, Gemini, najdôležitejšie je pochopiť toto. LLM negarantuje pravdu ani správnosť. Je to jazykový model, ktorý sa snaží vytvoriť užitočne znejúcu odpoveď. Preto zodpovednosť za výsledok je vždy na používateľovi, v škole najmä pri faktoch, citáciách, hodnotení a rozhodnutiach. Aby boli výstupy kvalitné, treba LLM riadiť promptom. Platí jednoduché pravidlo. Čím presnejšie zadanie, tým menej priestoru na domýšľanie, zahmlievanie a halucinácie. Správnym promptovaním sa rizika výrazne minimalizujú, nikdy však nezmiznú úplne. Použite štrukturovaný prompt, praktická šablóna. Rola Správaj sa ako učiteľ dejepisu, metodik korektor slovenčiny, tvorca testov. Inštrukcia, čo má urobiť, vysvetli tému X pre žiaka prvého ročníka, aby tomu rozumel. Forma a štruktúra výstupu. Výstup 5 odrážok plus 2 príklady plus 3 kontrolné otázky, max 120 slov. Vzor alebo kontext, ak máte. Tu je ukážka môjho štýlu, tu sú poznámky, tu je učivo, z ktorého máš vychádzať. Musíš, nesmieš pravidlá, musíš uviesť zdroje alebo napísať neviem. Nesmieš si vymýšľať citácie ani čísla. Ak si neistý, polož doplňujúcu otázku. Samohodnotenie. Na konci uveď spoľahlivosť odpovede v percenty a prečo. Vypíš 3 veci, ktoré treba overiť. Krátky príklad promptu pre učiteľa. Si metodík. Navrhni 10 aktivitu k téme fotosyntéza pre prvý ročník. Výstup. Cieľ, pomôcky, postup v 5 krokoch, otázky pre žiakov. Musíš uviesť, čo môže byť nepresné a čo treba overiť. Na konci spoľahlivosť v percentá.